prefíkaný vlk. To som ja. Však lepšie urob toho vlka. To som ja. No, a teraz pozrel sa na kozu. To som ja. No, a tá kozička tak sa pásla na lúke. Tu je lúka, či tu? Tu? Tu. Tu? Toto je lúka? Či toto? Toto. A spásala zelenú trávičku. No a vlčisko jeden hovorí. S vami bola ale dobrá večera. Ako dobre by som sa najedol. Zas bol pážeraný. Oblízol sa, chceme to vidieť? Poriadne. A koza teraz rozmýšľa koza. Čo ten vlčisko len zamýšľa. Isto už dobre. Ako ho poznám z rozprávok, vždy mal na kozliatka chuť. Musí na ňo dávať veľký pozor, aby strelil. A ten bol, viete, on chodí poza tie skaly, áno, chodí a už rozmýšľa, že kozička, dobrá koža, dobré mäso pod tou kožou, dal by som si a hovorí. Ej, ale ja sa dobre najem. Bude hostina. A co chystá na hostinu, ako na Vianoce voči svoje. Ani zďaleka však nemal také šikovné nohy ako koza, lebo čo myslíte, kto lepšie skáče po skalách, vlk či koza? Koza! A keď ste boli niekedy v Tátrach, možno ste